Viktor a Jakub chceli splaviť Amazonku na drevenom kánoe. Situácia na brazilských hraniciach však pre nich bola život ohrozujúca. Čo sa deje v tejto oblasti a aké boli ich zážitky počas plavby cez Peru, nám dnes porozpráva Viktor Vicksbaláš. Ahoj Viktor, som rada, že si tu a vítam ťa u nás v podcaste. Ahoj. Dohadovali sme sa dlhšiu dobu, teším sa, teda, že sme sa konečne stretli, pretože tvoj príbeh... Je dosť zaujímavý, mali sme o tom aj článok. Ty si sa s kamarátom dohodol a teda aj si sa vybral na cestu z Peru až ku Atlantiku a to po Amazonke na Člne. Dobre hovorím. No, na Kánove. Na, na Kánove. Kánove, tak lepšie. Uh, Trvala to teda celá tá príprava dosť dlho, ale aký bol hlavný zámer tejto cesty? Začneme tak od začiatku. No, pôvodný plán, s ktorým má vlastne môj kolega alebo parťák Jakub oslovil, že ideme splaviť celú Amazonku, celý ten hlavný tok na tom vydlabávanom Kanoe, ktoré je také tradičné indiánske plavidlo, že na tom to ešte nikto nedal. Už pár ľudí tú Amazonku splavilo, ale na tomto ešte nikto. Potom sme tam dávali nejaké také prídané hodnoty, budeme sa živiť len tým, čo si ulovíme, budeme vlastne spať len v džungli chceli sme piť takisto len vodu, ktorú si prefiltrujeme. Potom ešte sme chceli vlastne z toho natočiť dokument, kde by sme ukázali tú samotnú tú cestu a plus chceli sme poukázať na nejaké to dráncovanie prírody, znečisťovanie a tak ďalej. Mali si teda toho dosť, jak počúvam, ste si, si naložili aj s tým jedlom do toho dokument a tak ďalej. Koľko ste sa pripravovali na to všetko? Na to všetko začalo to apríl 2020 a štartovali sme vlastne júl 2021, tak dá sa povedať, že vyše roka. Ako vyzeralo začiatok tej cesty? S čím ste išli, s čím ste vstupovali vlastne do tej krajiny najskôr? A ako ste potom vyražali už na to kanoe? No, mali sme strašne veľa batožiny samozrejme, veľa techniky a veci, s ktorými prežijeme, respektíve veci na prežitie. Uh, došli sme, najprv my, keď sme prileteli do Peru, boli sme ešte v vándach v horách, keďže Jakub je horolezec, tak išiel tam aj s kamarátmi. Uh, ja som tiež chcel trošku poliesť, trošku sa vyvetrať ešte predtým, ak budem do toho teplého pekla. Uh, tam sme strávili nejaký, ja neviem, týždeň, 10 dní, potom sme sa presunuli uh, do mesta Iquitos, čo je taký záchytný bod na tej Amazonke v Peru, také najväčšie mesto. Uh, tam sme sa stretli s tými domácimi, ktorí nám vlastne robili to kánoje. Ešte predtým som zabudol, že sme museli nejaké úrady obísť, lebo tie povolenia, čo tam potrebuješ na plavu, nevieš získať dopredu. Čo trvalo približne nejaké 2-3 dní, museli sme tam ísť na rôzne ministerstva, nejaká armáda, policia, potom na nejakú prepravu tovaru, neviem, všetko možno, bolo to asi 4-5 rôznych úradov. Tam boli celkom, dá sa povedať, zhovievaví, dali nám uh, nejaké doprovodné vozidlo, jazdili s nami hore dole. Problém bol s anglištinou, takže našli sme tam úplne nejakú náhodnú babu z, nejakého, uh, z nejakej kopírovacej služby, ktorá nám robila prekladateľku, keďže my ani jeden nemáme ani portugalčinu, ani španielčinu. Takže dobre to dopadlo. Potom sme sa presunuli do dedinky na auta, ktoré asi 100 km približne od toho je Iquitos. A kúsok od tej náuty začína ten hlavný tok, tam už sme našli to naše kánoe, Uh, išli sme ešte do džungle uh, pre nejaký taký strom, dá sa povedať, ktorého sme si vyrábali sťaženie, vyrábali sme si kormidlo, trošku sme si tam prispôsobili nejaké veci podľa seba a po nejakých dvoch dňoch v tej náute sme sa vydali vlastne na rieku. Uh, ty si teda spomínal, že ešte skoro nikto, alebo ak som prehovorila, tak nikto to nedal teda na tomto špeciálnom kánoe. Tak. Uh, čo vám hovorili na tých úradoch alebo prípadne aj tí domáci na tento v podstate nápad? O rodine asi ja ani neviem hovoriť. No, to môžeme kľudne vynechať, ale keď sa opýtaš, ti poviem. No, tak to kano, keď zbadali vlastne tí miestni, tí, dá sa povedať, tí mariňáci alebo neviem, tam tí náhorníci, tak pozerali, že či nám fakt úplne šíbe, slušne povedané. Celkom sa zábavný najprv povedali, že nie, nie, ale potom trošku sme ich to museli presviečať, boli sme milí, modré očka, samozrejme, vieš. Takže tak nejak sme ich ukecali a dali sme im gps -ko, s tým, že nás sledovali celú trasu, že kde sme, aby o nás vedeli. No a potom nás pustili a tí domáci, keď sme sa už vydávali z tej náuty vlastne na tú vodu, tak to bola veľká show, tam vyšlo, ja neviem, pár desiatok ľudí, pozerali, ak tam ideme doslova, že posratí na tú vodu, lebo sme nevedeli vôbec, ak sa to kánoje ja bude v reáli správať. Plus máme tam naložené uh, ja s Jakubom plus náša batožina, nejaká rýža, banány, tak dokopy sme mali okolo 400 kg a tú plachtu, čo sme si tam vymysleli, že tá nám pomôže, akože tá nás, tá, nás bude ťahať, ten vietor bude teda fúkať do nej a pôjdeme lepšie, rýchlejšie, tak vôbec sme nevedeli, ako sa to bude správať a bolo to akože, taká divočinka. len hneď, ak sme došli na tú vodu, len sa trošku pohneš, nahneš, tak už máš pocit, že sa ideš prekotiť. Takže ten štart bol veľmi opatrný a tí domáci mali naozaj, že show. Uh, takže predtým, ako keby správne chápem, že si neabsolvoval žiadne asi takéto nejaké splavy veľké alebo na tomto špeciálnom... Toto posteči, vôbec. Prav... Ako, mám nejaké rafty, bol som aj v južnej Amerike na rafte, bol som aj po Európe, kade tade, plus chodím plachtiť ako kapitán. Takže takéto veci, hej, ale toto je úplne, že 100 a jedno. Tak keby tam išiel niekto naozaj neskúsený, tak to asi nemá šancu. Ale má však to. Vo... My sme tiež ako vôbec o tom nič nevedeli, ale sme sa aspoň tvárili, že vieme. Tak ako vyzerali tie prvé kilo, kilometre? akýže bal si sa vlastne, alebo... Čo ste, ak ste komunikovali s Jakubom na tej loďke? No, normálne sme kričali po sebe, že aby sa človek dehybal, aby sme sa neprekotili. Lebo bolo to fakt také nepríjemné, že ty sa pohol, tam ti stačili, že 2 cm pohneš zadok alebo sa nakloníš, tak toho druhého úplne, že hneď zlákne, tiež to nakloníš, vieš, a máš ten pocit, že sa vykotíš. A tam, keď sa vykotíš, tak jednak máš po veciach, na, si, na ktoré si sponzorov, tú techniku, všetko, plus tvoje nejaké osobné veci. My by sme sa asi možno nejak zachránili, Uh, alebo ľudia si myslia, že sú tam píranie, tie ťa hneď zožerú, čo je úplne že fana, blbosť. To tak nefunguje, ale no, hovorím hlavne, by sme došli o tie veci. Uh -huh. No dobre, a tak to znamená, že vy ste v podstate, koľko ste sa plavili denne, ako ja neviem, 8 hodín, alebo aký ste mali ten režim? Uh, pôvodný plán bol, koľko sme to, no ja mi povedal, že 100-120 km denne vysorobiť, čo sme zistili za chvíľočku, že úplne nereálne. Uh, jednak tá rieka ide, ja neviem, čím je... Podľa toho, jak má široké miesta, jak je ďaleko už od tých hôr, uh, tak vieš, je, to, sú tam rôzne rýchlosti, plus máš nejaký protivietor, máš tam prúdy, máš tam vlny. Takže sme zistili, že keď fakt mákame denne, od tých, ja neviem, 10, 11 až 12 hodín, tak sme vedeli spraviť maximálne do nejakých 70 km. takže to bola realita a to sme museli fakt, že mákať celý deň bez nejakej zástavky, že ani si to moc neužíval, ani si nevedel moc z toho natočiť, nevedel si sa, ja som chcel stať aj v tých miestnych komunitách, vieš, zoznamovať sa tam s ľuďmi, niečo pozažívať, ale nebolo to úplne reálne, musel si si vybrať, ale keď si vyberieš, že chceš tie komunity navštevovať, tým pádom nespravíš toľko kilometrov denne a tým pádom nestihneš to suché obdobie, keď neprší na Amazonke, lebo keď prší, sa to nedá splaviť. Tam, tá ta rieka tam klesá o 7 až 10 metrov, sú tam obrovské vlny ako na mori a to je akože istá smrť, dá sa povedať. Takže vám tvore bolo dosť škrt cez rozpočet vlastne zo 120 km, či 140 a Na nejakých 70, takže takú väčšiu polovičku. Ale robili sme, niektoré dní sme fakt robili iba 40 km, že bolo, ja neviem, boli strašné teploty, alebo bol dáž, bol silný protivietor, že veľa vecí do toho hraje. Ako si sa cítil po prvom dni, keď ste vlastne zistili, že veci úplne nejdú, možno až tak podľa toho plánu, ktorý ste mali nasekaný? No, prvý deň bol zaujímavý, lebo však tam sme chytili, tuším, asi hneď tri vúrky. Potom sme zastavili v nejakej takej, dá sa povedať, zátoke. Tam sme našli takú doma, nejakú komunitu domácich, tam to boli tuším výslovne 4 domy, došli sme tam zadmi úplne premočení. Vystúpili sme hneď po kolena v blate a musí všetky tie veci prenosiť, tam ich nemôže nechať na rieke. A niekedy to nosíš, ja neviem, aj 100-150 metrov a to už na 3-4 krát. No takže hneď to bol zážitok. Samozrejme, že spíš v tom hamaku, tak sme chceli, že vonku v tej džungli. Prvá noc hovorím, že premočený do toho pršalo, a džungla hučí, to je strašné niečo, aký by si bola tuto v Bratislave v centre a ten najväčší hluk, čo si vieš predstaviť. Tak to je jedna vec. A ďalšia vec je hemis, čo vlastne, ak sa prezlikáš z toho mokra, čo celý deň na sebe, dáva sa do niečo iného, tak to si hneď celý dodrbaný, doštípaný na maximum. No ako po prvej noci, on je taký voči tomuto odolnejší, asi má trošku inú krv, že má len pár desiatok štípancov a ja presne mám aj na svojich sociálnych sieťach, že jak som, jak som vyzeral po prvej noci a ja som mal, že niekoľko stoviek, možno, že 300, 400, že celé telo, že nohy, ruky, hrúď, hlava, že fakt krásne. Tak určite ste sa pripravovali akože nejakým spôsobom mentálne na tú Amazonku, aj na ten spanok a tak ďalej. Ak to máš porovnať to, na čo si sa chystal a to, čo to v skutočnosti je, tak koľkonásobne je to horšie alebo dobrodružnejšie? No, akože ja som ráto viac menej s tým peklom, už som bol predtým v Amazonke v džungli, ale bol som tak, že bol som aj so sprievodcom a bol som bližšie k, pri nejakých mestách turistickej oblasti a takto, tak, a tuto si bol sám na seba. A no, každý deň to bolo niečo nové, bolo to dosť zlé, furt sa niečo stupňovalo, každý deň nejaký nový problém, nové štipance, rezance, všetko možné. Ale akože dá sa to, len musíš si zvyknúť proste, musíš si spraviť v hlave nejaký taký blok, že nesmieš si to tak brať. Ale no je to peklo, a akože není to úplne pre každého, dá sa povedať. Uh, a tí domáci teda vás nejakým spôsobom aj privítali, zhovárali sa s vami, akože asi to záležalo od miesta, kde ste boli, ale tak poväčšine to ako fungovalo? Uh, väčšinou nás tak vítali že akože gringos, vieš, to znamená, že bieli. proste pre nich je to v tých malých komunitách, že napríklad decka ešte nikdy bielých nevideli alebo tam v tej komunite neboli, nikdy bielí, nemajú tam prečo zastaviť. Takže pre nich sme boli daspoved taký zážitok, uh, nás brali, že boli takí pohostiny, hlavne Peruanci. Najprv uh, som sa trošku bál, lebo počul som aj na Peruancov rôzne veci dopredu, že aký sú a musím povedať, že naozaj, že každá komunita, kde sme zastavili, boli uh, Príjemný, pohostinný. Fakt nám pomohli vo veľa veciach a nemôžem podať ani jedne krivé slovo, že super. Ako to vyzeralo s tým filmovaním? Stihali ste to nejako? rozdielovali ste hmm. si to? Asi ste si možno už potom chceli, alebo možno aj našli nejaký režim, čo sa bude diať? No, plán bol taký, že budeme točiť obidva, ja samozrejme. Uh, mali sme so sebou normálne vlastne foťák, nejaké tri GoPročky, asi stabilizátor a tak ďalej a tak ďalej. A realita bola taká, že no ja som sa snažil točiť čím najviac, čo sa dalo. Jakom nemám s týmto moc skúsenosti, takže no čakal som viacej, ale akože on, on mi to povedal, že sorry, že ja na toto proste nemám talent úplne a že není mi to také prírodzené, lebo ja už cestujem tiež dlhé roky a veľa toho točím, tak už mi to je také tiež automaticky prírodzenie, viem, jak posunúť nejak tú kameru, aby to vyzeralo fajn, takže no bolo to také trochu iné, jak som čakal, ale akože v pohode ten konečný výstup aj tak, však k tomu sa asi dostaneme, že vlastne sme to nedoplavili a nesplnili ten cieľ, že ten výstup by nebol ten plánovaný dokument a to, čo som chcel nejaká taká, tak dá spôrať, niečo, nejaké dielo. Takže teraz to vyzerá aspoň tak, že skúsim z toho zostrihať nejakú takú viacdielnú vec, akože jeden film mal na nejaké tri párty, alebo ako to nazvať. Ale je to naozaj, ono najlepšie bolo, keby išli dvaja ľudia a vyslovene ďalší človek možno s nimi, čo sebe venovať len, len tomuto, lebo ty nemáš šancu naozaj dávať pozor na to, aby si sa neprekotil, pozerať okolie, aby tam nedošli nejakí pírati. Uh, plus na tej pevnine musíš uh, fakt nájsť nejaké to miesto na, to, na ten camp. Uh, zabezpečiť to kánoé a proste XY faktorov je tam a ešte stíhať popri tom točiť je nemôžem povedať, že nereálne, ale ťažké. ťažké, no. Uh, teda podľa toho, ako ste mali jesť vlastne to, čo ste si našli alebo ulovili, tak aj to tak bolo, alebo lovili ste, alebo ste sa spoláhali na tú rížu, na tie banány? No, to bol zase, zase opäť plán, respektíve tá pridaná hodnota. Uh, no, mysleli sme, že pekne si budeme rybičky, niečo nápevní, ešte niečo tam ulovíme. A opäť realita je taká, že ten hlavný tok Amazonky už tam tých živočíchov na zemi toľko nežije, ako kedysi asi, lebo je tam... Jednak je to tam dosť vyklčované, čo sa týka nejakých stromov. Jazdí tam veľa domácich rýbarov, že majú tam, ja neviem, plantáž, že tam chodia loviť ryby, tam je nejaká chatrč, že tiež tam má nejakú plantáž. Takže tie zvieratá sa proste boja, už sú schované tak viacej vo vnútri. Akože stretneš tam barziakú hávec, samozrejme. A čo sa týka tých rýb, tak tiež je to, že není to už všade. Jasné, že v tej rieke ich je strašne veľa, lebo tá rieka je vlastne najväčšia objemovo na svete a aktuálne sa učíš aj najdlšia takže je tam toho dosť, ale keď chceš chytať nejak na nejak, či už pitlačku alebo na nejakú normálnu udicu, tak musíš chytať nejaký, dá sa povedať, zátoke alebo na nejakom sútoku riek a tiež musíš o tom trošku vedieť, není to len tak, že dojdeš tam prvýkrát, nahodíš palicou, lánko, háčik a vyťahneš hneď 16 rýb na šupu. Na večer sa ideš si pospinkať. No jasné. <laughs> takže toto tiež je časovo veľmi náročné, jasné, že sme skúšali niečo a niečo chytať. Ja som si zase lovil žaby, lebo my len tam majú obrovské žaby, tá žaba je jak langoš pomaly, že fakt veľká. No tak to normálne so zase lovíš, to je výborné mesko, musím odporučiť. Ale ste to nenadchli, ak na teba pozerám. Ďakujem za menu. <laughs> No a potom no, jasne hovorím, že rybičky, to sme si dali do nejakých obrovských lístov, zabalili, vieš, mali sme nejakého sol so sebou. no ale keď nebol čas, mali sme zásobu ríže, Občas sme stretli nejakých domácich, tým sme tam niečo niekde pomáhali, vieš, či už sme s nimi prehádzovali ryby, pomáhali, ja neviem, sme tam nejaké drevo vláčili, hoci čo. Za to sme dostali nejaké ryby. Občas nám niekto kričal z kraju rieky, že čo čau, už gringo, samozrejme, mm. že nechcete nejaké banany alebo platanasy alebo niečo, vieš, občas sme dostali. Ale už to nebolo to vlastne, čo sme chceli, ale opäť čo, by to nebolo zazbytoť nás to časov úplne zaseklo my sme chceli tak, že dáme sa, že budeme sa týždeň plaviť, potom sa schováme do nejakého rámena, že pôjdeme hlbšie a tam budeme výslovene loviť. A spravíme si nejakú zásobu, že budeme sušiť to meso na tom, na tom kánoe, vieš, za jazdy. A neišlo to časovo, fakt sa to nedalo sklobiť. Takže vlastne vám to, ste to mali podrobná po týždňoch, po dňoch asi naplánované, teda ako tak aj hovoríš. Nie, že... ani to sa nedá. Akože my sme tak mali nejakú predstavu, mm -hmm. že čo chceme. Ale tá rieka, proste to, každý deň ti to niečo. My sme išli podľa mapy, že je, teraz ideme super, spravili sme 5 km a zrazu zistíme, že tým, jak klesá rieka, je tam plíčina proste vytvorená úplne nová a ty sa musíš proti tomu prúdu 5 km vrátiť. Občas tam niekde zabludíš, a potom sa ti otrhne kormidlo a berie nás prúd a nevieš, čo, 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 čo s tým káno je, že domáci nás tam raz zachraňovali, proste, lebo videli, že sa tam točíme na rieke a nevieme sa ani zakotviť ani nič. Mm -hmm. A tá rieka to není jak Dunaj, je, že tu to um, zapadlo a hneď si na druhom kraji. Tá rieka má niekde iba 300-400 metrov a niekde má 2 až 5 kilometrov. Takže no, každý deň sa učíš nové veci, každý deň dojdú nové problémy. Vy ste tam boli v podstate akože dvaja neznámi uh, kamaráti a došlo niekedy k nejakej takej vyhrotenej situácii, lebo predsa len už celá tá situácia sama o sebe je vyhrotená. Niekedy občas by som to možno povedal, že aj väčšinou. Bolo veľa tých vyhrotených situácií, lebo sme povahovo strašne rozdielní. Ja som veľmi náladový, sa zle zobudím a všetko je zle. Jakub má tiež svoje výbuchy. Ale akože vždy sme to nejak, buď sme sa chvíľku nebavili, alebo dali sme si ďalšiu hádku potom za sebou. Ale vždy sme to proste však spoločný cieľ, chceme to dať, musíme to dať, lebo proste kvôli tomu sme sem došli. Takže vždy nás to presvedčilo, sme sa o tom porozprávali normálne ako u psychoša, vieš, také spoločné sedenie. Takže tak sme to ustali, dalo sa to. Uh, ty si tam teda v našom článku spomínala aj to, že si sa museli vlastne naučiť to, že čo asi konkrétne môžete jesť, akože tak okrajovo, aké rastliny a tak. Uh, aj sa ti tam stalo, že naozaj niečo z čo si sa naučil, ti tam bolo prospešné, že si tam možno videl nejakú to, zlú rastlinu. Toto študoval hlavne Jakub dopredu a on presne, áno, jak sme išli. Si pamätám, že bol tam aj nejaký druh palmy, on vedel, že táto je, že má tenkú tú kôru, že tá sa pekne dá seknúť, z toho si vieš odšťaviť tú vodu, že vieš z toho piť, že tá je veľmi dobrá, sladká. Takisto máš liany, niektoré druhy, tie si vieš tiež seknúť a vieš odšťahovať tie. Takže mal tam ten prehľad, samozrejme tie rastliny sa nenaučíš, lebo to sú tisíce rastlín, ale vedel nejaké základné veci, potom on si robil kurz aj na jedovaté hady, a takisto tu dal všetko možné, takže niekde sme došli, povedal, že je nejaký malý pavúčik, a on že no, že to je banánový pavúk, že ten je brutálne jedovatý, vieš, tam mi sedel na kotlíku, že by som sa s tým, ne, že hral, jasne, že by som ho nedal, nedal, preč, ale... Takže vlastne došlo k, takejto, k takémuto stretu tých nebezpečných zvierat, rastlín. Jasné, akože, vieš, tam máš malé žabky, to som myslím, že pralesnička sa to volá, tie sú rôzne kríkle farby, akože fakt sú nádherné, je to asi takto veľká, alebo maximálne že do 5 cm. O, ta, takých sme tam zo pár videli a tá jedna žaba v jed jednou dávku, myslím, že zabí 20 ľudí a proste malá krásna nevinná žabka a sú tam také srandy, hoci čo, no. Ty už si to teda načrtol, že ste to neprešli, že tá cesta nedokončila tak ako mala. Koľko dní ste teda sa plavili a koľko kilometrov? No v konečnom dôsledku vlastne sme sa plávili niečo cez dva týždne, že veľmi málo na to, že sme plánovali vyše tri mesiace. Uh, kilometrov to bolo, myslím, že do 700 nejak, 600 aj nejaké drobné, neviem, presné číslo už si nepamätám. Čo sa vlastne stalo? Prečo ste tú cestu nedokončili? No, uh, jak sme boli vlastne už na konci toho Peru, dá sa povedať, že tu, ten hlavný tok tej Amazonky, to Peru sme splavili celé. Uh, čím sme boli bližšie k brazilskej hranici, alebo respektíve tam je cykl, kde sa spája Kolumbia, Brazília a Peru, tak uh, už niekoľko dní, niekoľko, môžem povedať, že pomerne desiatok ľudí nezávisle od seba nám rozprávali, že je tam teraz strašne veľa uh, pašerákov a pirátov, o čo sme vedeli dopredu, lenže teraz aj kvôli situácii COVID plus ich uh, brazilský prezident nejaký úplný, neviem, nebudem na neho úplne rádovať, ale vedel by som. No, že aj kvôli nemu je situácia veľmi zlá. Tak z bežných, aj čo boli predtým rybári, tak teraz sa stali s nich tiež piráti. Takže oni napomáhajú vlastne tiež prepadávať, alebo poradia, dajú nejaký typ, že kde niekto, koho môžete proste ošklbať, alebo doslova zabiť. A ďalšia vec, že oni aj tí, tí bežní rybári sa začali normálne že zabíjať medzi sebou, že za nič že fakt za nič, že ja neviem, či si tam ukradnú ryby, alebo si ukradnú motor, alebo nejaký člen, čo nemá hodnotu, absolútne nič. Takže mi ako pre nich lákadlo, že dvaja väčší chlapci, ako oni na kánoe, čo tam v živote nevideli, táto generácia určite vôbec, a ešte s nápadnou plachtou, tak to riziko tam bolo obrovské. Uh, väčšina expedícií na tej hranici vlastne skončili, ale respektíve nedostali povolenie boli tam nejakí poliaci na nejakom nafúkovacom šlápacom bicykli, čo si neviem ani predstaviť. Potom rôzne boli tam, ja neviem, kánoje, kajaky, že hoci čo možné, hoci aké pseudoplavidla. A to boli teda tí všetci, ktorí sa tiež chceli plaviť akože z Peru na ďalej do Brazílie, hej? Už hovorím, už tam boli pokusy, ak sme boli my, ale na iných plavidlách, mm -hmm. že... A oni zase mali inak nastavené pravidlo, že sp, uh, buď mali doprovod, uh, alebo mali nejakého sprievodcu, alebo spali v normálnych ubytovaniach. Samozrejme, všetko si kupovali v obchodoch. Takže boli tam nejaké tieto pokusy, no a väčšinu nepustili, že kvôli tomu plavidlu. No a nás, my sme tam došli najprv vlastne na pasové, alebo to bola nejaká taká policia, kde ti majú dať razitko. Prvý problém, že my sme nedostali razitko v Peru, lebo vôbec sa od nesmie vychádzať, ale my sme na to kašlali samozrejme. Takže sme išli akýby na Čírno, von z krajiny, z akého, teda prečo sa nemôže vyhadiť z Peru, ako tam... Uh, lebo do... teraz ty môžeš, keď priletíš, uh, jednak oni kvôli aj zdržovaniu, kvôli, uh, kvôli COVIDu, nechcú tam moc manipulovať s ľuďmi, s vecami, vieš, mm -hmm. tak, uh, tak ani nedávajú ti razitka. A keď chceš vysť z krajiny, napríklad to nedá sa výsť s pozemnými hranicami, takže len letecky, takže ideš cez letisko. My sme teraz išli vlastne pozemnými, respektíve riečnou hranicou. A takže už to bol prvý problém s tým razítkom, ale nejak sme to ukecali, my sme riešili aj ambasádu, tá nám nevedela vôbec pomôcť, akože veľmi tá pani, to bolo niekde v Brazílii, že fakt milá, ale hovorí, že nedá sa. Tak sme to riskli, že buď pôjdeme, už sme mali plány, že dáme tu norme na čierno so sprievodcom, alebo to riskneme po rieke a zoberie nás armáda, akože bolo nám to jedno, mali sme svoj cieľ. A e, došli sme na to pásové, ten na nás pozeral, že, že toto, akože jednak je zákaz vstupu do Brazílie, v tom čase stretl, stretol, som chalana, čo tam išlo na pol roka točiť dokument a vlastne mohli ísť domov naspäť do Talianska, lebo on nedostal to razitko. A nám dali, že na 90 dní nakoniec sme mu ukázali web stránku, vieš, ukázali sme mu nejaký Facebook, proste fanpage. Ja som mal vytlačené aj zaliate celé v Španielčine, aj v Portugalštine, že o tom projekte. On si to pozerá, pozerá na nás, že chlapci, že fuck, vám ono úplne, že Takže takto, no a dobre, ten nám štempel, išli sme na ďalší úrad, deti ti musia schváliť vlastne to plávidlo. Tam bol, sme sa dostali až k tomu naj, najvyššemu admirálovi toho prístavu. A ten presne to isté nám povedal, ten istý názor, že či sme úplne v poriadku, respektíve nejsme. A že dobre, tiež nás pustí ďalej, čo bol pre nás najväčšia výhra, lebo tam väčšina tých expedícií kráchlo, jak som hovoril. No ale hneď sám od seba som vlastne rozpovedal, že ale odtiaľto od tej hranice sa to volá, že tá batinka na brazilskej strane, že odtiaľto 2 km už sa začína zabíjať a to je tak obrovská plocha, že my vám nemáme ako pomôcť, že vôbec sa za, ne, nezaručíme, ne, vám žiadnu ochranu. My sme ochranu už riešili predtým v Peru, že keby sme chceli od armády alebo námorníctva, tak je to tisíc dolárov na deň, tak si predstav, že máš ísť 3 až 4 mesiace, tak to máš taký lečko, no. Dajme tomu cca. No tak, a ak nám toto povedal, my sme mali radosť toho razítka, že sme to dostali a že on nás pustil ďalej. Ale už som, vtedy som zbadal ako na Jakubovi, že, že ho to tak, no nás to obidvoch mrzelo, že sme sa tečili, ale zároveň už sme vedeli, že asi to končí, lebo som to proste zbadal. Aj sa tak vyjadril, že vieš, váži si svoj život, chce cestovať ďalej. A proste povedal, že nejde, lebo ty tam bojuješ s úplne inými problémami celý deň, že non -stop, celú tú plávu. Hovorím, že či už je to ja neviem, no so všetkým mm. proste. A ešte do toho, keď máš 24 hodín deň rozmýšľať na, a tým, že tu ťa môže niekto zabiť, tu ťa môže, tu, tu. Oni, vieš, oni sa tam moc akože neserú s tým. S životom? No tam proste radšej sa zbavia, ty aj keď mu dáš všetko, tak dobre, keď ťa naozaj že ozbíja, už nejak ledva to prežiješ, tak fajn, ale vieš, radšej ťa hodia do rieky, alebo nejak sa ťa zbavia, čo sa tam stáva bežne, lebo tam ťa nikdy nikto nenajde, a nikto to nezistí samozrejme. No, tak povedal mi toto pretože váži si život, že nejde do toho ďalej, čo mu samozrejme rozumiem. Jo, tým pádom som nemohol pokračovať ani ja. A, ale už som to aj niekde spomínal, že vôbec sa nikdy neviem hnevať za toto rozhodnutie, lebo možno by som tu nesedel, takže on je ten rozumnejší, dajme tomu. Ja som ten asi odvážnejší v niektorých veciach, alebo to mám inak nastavené. No a tam to vlastne tým pádom skončilo, lebo to káno je ja sám nemôžeš ovládať, je príliš veľké. Ďalšie riziko by bolo uh, proste ísť a niečo sa ti stane, a sa potom o teba postará, alebo ak sa doplazíš, jedovatý had. Však v Brazílii um, umiera ročne, tuším, 60 tisíc ľudí na uštipnutie hadom. A ona, vy teda spomínala si, že ste boli pripravení akože asi na nejakú dávku proste toho nebezpečenstva, toho ľudského faktoru a zhoršilo sa to teda kvôli tomu covidu a kvôli tomu prezidentovi. A to asi nie je nejaká, nejaké štadium, kde sa to dá riešiť, alebo ako sa to môže riešiť. To proste žije nejakým svojim systémom? Alebo aký je na to názor možnosť Brazílie? No vieš čo, ono je to tam, že celkovo zle. Že už je to tam dlhé roky zle, o tom sa vie x rokov. A moc sa to tam ani nerieši. Proste tí piráti, pí, pášeráci... Jednak je tam korupcia, samozrejme. Takže aj z určite oblasti, kde proste to vlastne... že dávajú ruky preč od toho alebo prípadne im pomáhajú, alebo si to nevšímajú, vieš, no to im hovorím, že ruky preč. A teraz tá situácia sa ešte zhoršila, my sme o tom vedeli dopredu, takže aj keď sme odchádzali, už sme museli byť nejak vyrovnaní, že možno sa vrátime, možno nie, musí sa trošku vyrovnať, bohužiaľ s tou smrťou je to také, že na hlavu, ale inač sa to nedá. No a jak tam dojdeš, tak zistíš, že tá realita je momentálne ešte horšia a tebe to dá úplne na prdel. že to ti dá tak psychicky, že je to strašný pocit, fakt. Keď si to uvedomeš tam, keď si to uvedomeš doma, je to na že my sme tri, tý, tri týždne predtým boli úplne z toho, dá sa povedať, že v depke a že sme nevedeli, že čo so sebou. A tam to je ešte horšie. Tam si to celé uvedomíš. Ale ty si aj napriek tomu teda, bol skôr naklonený, že by si aj tak išiel. Išiel, no. Čo v tebe, ako kde sa v tebe brala tá sila, že je možno smrtí no, To je tá divná otázka, že ani... <laughs> Neviem, vieš čo, nás, nejak som tuto doma asi také divné obdobie som mal a som si povedal, že musím toto dokázať a že som ochotný, že v zahranice svoje, mm -hmm. že ak chcem niečo dokázať, idem, idem, riskovať ten život. Jasné, že nebolo to jednoduché rozhodnutie, však ja som predplavol, normálne som doma plakal, lebo už som videl, že sa to blíži a že aj, aj, že už nemôžem ustúpiť, lebo že už, te, už som hovoril všetkým o tom a médiá, potom sponzory a aj, že teraz, ne, teraz sa neposerem a proste idem do toho. Toto bolo, že ale nemôžem povedať, že úplne kvôli tomu, že to ma dotlačilo, ale chcel som si, akby aj sám sebe niečo dokázať, zároveň by som chcel byť prvý na svete, čo nie, niečo dokázal, uh -huh, takéto vieš. Uh -huh. Takže toto ma dokopalo a akože jasne, že tam mieste som sa s tým byl, ale hovorím mi, ako že že ja idem ďalej, že kľudne, že som ochotný, že ani som nejak... Moc som nezavahal vtedy. OK. Uh -huh. A on ti vtedy pridal do ro teda to rozumnejšie rozhodnutie? Ano. Z teraz môjho pohľadu. Asi áno. Je to možné. Uh, skončilo sa to nakoniec ale tak, teda, že ste nepokračovali a ako si to zobral? Teda, bol tam asi dosť akože boj ega, bezpečnosti a tak ďalej. Proste ten, ako, tá psychika človeka. Ako si sa cítil potom, čo si vlastne vedel, že to celé skončilo, že nebude teda vlastne film, ako si si predstavoval, plavba, ako si si predstavoval. No strašne ma to mrazilo, mne bol z toho doslova, že ja som domov niečo vyššie ja, Jako tam ešte ostal nejaké 2-3 dní, sme boli spolu na obytku. Uh, potom sa ma pýtal, že či ideme spolu ďalej. On si chcel doplaviť celú tú rieku, že chcel ju naozaj vidieť až do toho Atlantického oceánu, tak išiel ešte dvoma takými turistickými loďami, dá sa povedať taký trajek, tam spíš pekne na palube, v hamaku, vieš tam zahrať, ja neviem, futbal, pozeráš si západy slnka na Amazonke. A to ide cez tú istú trasu, ako ano, ste mali. to ide ten z... tok, Akurát, hej, že hej. je to proste turistická obrovská, kde si akoby pašeráci nenarokujú, alebo ne, nezasal. On tam, Jakub, dokonca na tej lodi mal, myslím, že aj nejakých zármad, že bola tam ochrana normálne Aha, na jasná. tej lodi. Uh, ja som potom išiel tiež jednou podobnou loďou, ja som tam nemal žiadnych napríklad, ale akože ne, nevidel som žiadny problém po ceste. No a hovorím, že po nejakých dvoch, troch dňoch teda on odišiel a ja som povedal, že nejdem ďalej, lebo chcem ešte ostať tu a z toho miesta som si len tak zrazu jara, tak cestujem, že a prst mapa, tak som si presne toto spravil, že dal som si niekde 200 km do džungle takto prst. A tam som išiel najprv takou, vyzeral tak nejaká utečenecká loď, že strašne niečo, že všetci dále perí, spoty padajú na seba a trčia z lode a ale akože výborný zážitok. Potom som si tam stopoval takže domácich rýbárov a kade táde vieš, som behal po tých komunitách, tam som s tými deckami som sa tam hral, behal som po džungli, Jež umýval som sa tam v potoku na nejakých nilých doskách, ale ja to úplne milujem, že taký úplný nekomfort, najväčší, čo si vieš predstaviť, asi najhorší. Že koľko tam sa kúpeš v potoku a kúpeš vedľa teba taká raja, čo tam žije a tu keď napríklad prístupíš, tak ťa zabíja, na ťa bodne, asi mŕtvy a pozerá odo mňa dva metre, vieš. A také extrémiky, ale fakt super je to, že s tými domácimi naozaj zažite na v úvodzovkách humus, tie rozbité chátrče, čo tam máš kuracie hlavy, pozemí po zemi, do toho ryby, do toho rýža, do toho deti. No a je to, fakt ti to dá veľa do života. Takže to som si chcel, že ešte ostať tam trošku. Tak to som si splnil. Ešte predtým, no, jak sme sa rozdelili a týmito komunitami som bol týždeň v tom meste, v tej tábatinke. Respektíve vedľa mesto, na brazovskej strane je to Tabatinka, na kolumbijskej je to Leticia, tak ja som bol v tej letici vlastne v Kolumbii. A som si trošku opíjal a dával si street foody a nevedel, čo so sebou, lebo ma to fakt sralo, bolo to strašne veľa roboty okolo toho plánovania, tešil si sa na to a dal si do toho naozaj to maximum, že ja som strávil za tým stovky hodín tých príprav, že fakt veľa veľa. A museli sme skončiť kvôli nie kvôli sebe alebo kvôli niečom, ale fakt kvôli druhým ľuďom, vieš, že... No, teda bol si smutný, hlavne aj, teda určite aj zväčšený preto, lebo si to proste plánoval, dali ste do toho asi nemalé peniaze, aj tí sponzori, keď ste vlastne ukončili tú expedíciu, tak ako to komunikovali si s nimi, lebo asi ti možno dali aj nejaké veci, alebo neviem, aj nejaké peniaze a teraz sa to neuskutočnilo, vieš, čo, no, že... Vieš, no zatiaľ je to na takom mŕtvom bode, hej, už presne mi písali, lebo niektorí sponzori boli zároveň kamaráti, nejaké tie firmičky, lebo Uh, počas covidu bol teraz problém samozrejme zohnať nejakého normálneho veľkého sponzora, hlavne keď nemáš za sebou už nejaké veľké projekty, nejaké filmy a bla bla bla. Takže skôr to bolo poskladané z takých, že kamošov, čo, čo poznáš, mm -hmm. čo ti dali ja neviem, tam 500 eur, tam 1000 a podobne. Takže ak som sa vrátil, vlastne som prišiel chvíľku neskôr po Jakubovi a keďže ja som komunikoval aj väčšinou, väčšinu tú sponzorov, teda komunikoval som s nimi tak hneď boli otázka na mňa, že čo, nejaká prezentácia, film, nejaká reklama, že vlastne sme nič nesplnili. No a bolo to na mŕtvom bode, dá sa povedať, že to teraz. Keďže kámoš, čo mi to mal strihať, dokument mal strihať úplne niekto iný, tam mali byť dosť veľké peňažky za to, bol som ochotný ich dať do toho. Lenže keďže sme to nedokončili a nenatočili ten dostatočný materiál na, na normálny dokument plnohodnotný, tak som zájal alebo hľadal nejakú lacnejšiu cestu, mám kamoša, čo mi striha vlastne videa z ciest, lenže ten, ten mal veľmi veľa roboty až do konca roka a teraz sa konečne uvoľnil, takže aktuálne teraz aj vyberám tie videá a ideme spraviť z toho aspoň niečo kratšie, ja neviem, trikrát po 10 minút alebo kde samozrejme chcem poďakovať tým sponzorom a videli, že na to vie, že nekašlem, proste nenechal som to len tak, že dal som si zaplatiť dovolenku a došiel s, s prázdnymi rukami, lebo presne tak vo nechcem vôbec, aby to pochopili. Koľko to teda vlastne celé vyšlo, ako aj z tých externých, aj z tých interných vašich nejakých druhov. Keby to... som to takto, keby som rozdiel, že naša výbava, čo sa týka akože takých tých osobných vecí, že neviem, batoh, oblečenie, nožiky, bla, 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 no, plus nejaká letenka, presuvy, kánoje, výroba plachty a to sme brali akože na seba, tam nás to vyšlo... Ja neviem, na hlavu by sme to mohli rátať niečo medzi 3-4 tisíc mm -hmm. a od tých sponzorov dokopy sa podarilo vybrať, myslím, že to bolo asi 7-8 tisíc a tie peniaze išli vlastne všetky komplet do techniky. Tak to bolo aj nastavené, presne aby to tí ľudia nebrali, že chceme zaplatiť dovolenku, tak všade som to aj všetkým vysvetloval, že normálne uprímne do úst, že jak to je. Že, my že veci pre seba si vlastne kúpujú vlastne. A že je to vyslovené na tú techniku, lebo chceme tam naozaj spraviť nejaký ten dokument a spraviť niečo z toho. Uh, ja som mal aj taký plán, že ak si to niečo bude, chcel som to dostať do kín slovenských a chcel som s tým zároveň chodiť po školách, či už základné alebo stredné, aby tie detská videli, že sa, kde žije, jaká je kde je chudoba, zároveň, ako som spomínal, to znečistenie prírody, tak aby poznali aj ten iný svet. Takže to bol taký môj cieľ, že mimo toho splávu, tak nejak trošku tých ľudí ukázať aj iný život. Kľudne o tom môžeš povedať viac, že možno ako, ako si sa tam ty cítil, alebo ak si sa zhoveral s domácimi, čo sa napríklad týka toho prostredia, ak, ako tam oni vnímajú, či tam vnímajú vôbec nejaké klimatické zmeny alebo nejaký možno pretlak turistov práve na takéto výlety, že po Amazonke, že už dnes si každý proste nejaký, čo bol dvakrát v Tatrach, povie, že idem splaviť Amazonku. Ako to myslím úplne, akože nemyslím na teba, ale vieš, že dnes sú naozaj všelijakí tí ľudia. Takže tak celkovo, že um, čo domáci vlastne hovoria na ten ich život tam v porovnaní s nejakými rokmi predtým? No takto, čo boli kedysi naozaj indiáni, uh, tak sú dotknutí vlastne tým, že došli tam ťažiarí. Ťažiarí tam donesli alkohol, čo ich strašne zničilo. Zničilo tie povodné komunity, oni to vnímajú, samozrejme to vedia. Plus potom tam uh, už sa tam krížom, krážom už tam behajú ženy, muži, hore, dole, došli tam pohlavné choroby. Takže ono to presne, hento ich zničilo tých pôvodných, kedy si napríklad čo boli kmene, bolo ich niekoľko tisícov a teraz ich je dokupí možno v celej Amazonke tak stovka, ktoré už strašne, akože strážená aj vládou, že je problém sa tam dostať. Že tých, čo tam už naozaj žijú... ešte ich tam stále nájdeš, ale akože tam sa dostať dá sa, ale je to dosť problematické, čo je super, čo som veľmi rád, že nechodí tam naozaj každý. Potom teraz takí tí už, Taký čo ostali už taký civilizovaný. Uh, tak je tam strašná vec, že oni nepoznajú napríklad, že čo robiť s odpadom. Takže všetko odpad končí v rieke alebo sa spáli a to vyzerá naozaj tak, že reálne oni dojdu, malé detsko dojde s so sačkom, tak to vykoti do rieky. Alebo keď nechce zachovať sačok, tak to hodí aj s tým sačkom proste. Tam je, tam je fakt, že všetko. ťažiary tam, ja neviem, vypúšťa sa tam ortu, že hoci čo, že to je fakt, že naj, najväčší smetiak, akože čo sa týka tej rieky, to je asi, no neviem, fakt, že je to hrozné. A oni to moc nevnímajú, lebo nejsú ani k tomu... Jasné, nemajú to vzdelanie vlastne. Nemajú vôbec, tam neexistuje, to je chyba vlády, to som sa presne bavil s domácimi, že oni nemajú nič také, ako nejaké lode, ktoré by odnesli ten odpad, alebo nejaké auta, no tak tam auta vôbec, lebo však tam je veľmi málo ciest, ale že vláda sa vôbec o to nestará, nikto ich to neučí. Jediné, čo som si všimol, že keď som videl, že dieťa tam presne zahodil na zem alebo do rieky, tak som pekne dal, tak ako zahlídal som, a keď to videla toho dieťaťa mama alebo otec, že ak sa tvárim a že je, mám chuť mu nadávať, tak vtedy ho nejak že upozornil, aby mu to zobrali, ale aj tak to samozrejme skončí viežde. Len ho proste ako upozornili, ale skončí to presne rovnako. Takže je to tak trošku smutné, ale funguje to, či už som bol, ja neviem, v alebo v Guatemala, že v Mexiku ano. tiež diecko proste na lodi pije plechovku, záhodiu za seba do mora. A je to, no nejsú, bohužiaľ, tí ľudia nevedia o tom, No je to strašné. A teda na to, že je tam nejaký príl tých turistov, tak to vnímajú asi ako prirodzené, že vlastne aj im to niečo možno prináša z časti? Áno, no v tých, hovorím, že... Ale zase som prekvapený, musím povedať, že v tej letici, na tej hranici, čo som spomínal, tak normálne, že separovaný odpad, čo som... Ja som tam bol už pred pár rokmi, vtedy som si to neviem, či nevšimol, alebo som veľa pil si to nevšimol. Uh, ale teraz fakt, že pekne smetiačiky, separuješ, super, som bol z toho nadšený. Ale to bolo na tej kolumbijskej. došiel si na tú brazilskú a to tam vieš, ak vyzerá, že to je... Tam aj je, keď ideš len do vody k tej rieke, tak musí sa predierať proste niekde až, ja neviem, po kolena pomaly v odpadkoch. Že to že 100 metrov odpadkov a zrazu dojdeš vieš, k tej rieke alebo k svojmu člnu a veľký bordel, akože fakt, že niekde tie normé navráca, nejak ťa napína z toho smradu, toto tam ešte sedia, predávajú tam žrádlo, do toho sa tam ono skápa psy a... tak ale išiel si tam aj s tým, že si cestovateľ, miluješ proste prírodu a... Ja mám tento bordel rád ináč, strašne. fakt? veľa ľudí, neviem, napríklad, že ide do Indie a už sa tam v živote nevráti, tak ja mám toto rád, že aj presne neviem, v Katmandu, keď som bol, alebo v Kade, že ja mám rád naozaj, že Geta Slamy, to naozaj to originál, že kde sa bojíš, kde to smrdí, ale kde to, to čo to vlastne má byť, takéto originál, vieš, že nevý puntičkovaná nejaká štvrť, kde je nejaká ochranka a všetko sa tvári dokonale, tak ja si neskôr toto, tento štýl. Takže to znamená, že aj také možno najlepšie zážitky sú práve tieto, Pre mňa že... sú tie najhoršie, tie najlepšie. Také, také, no. A keď máš opísať tú prírodu, tak ja neviem, však museli tam byť asi úseky, kde boli akože nejaké dýchberúce zábery alebo proste momenty. Uh, ako často si, si, mohol proste vychutnať akože naozaj ten požitok a bol si taký, že wow, som rád, že som akože tu a som relatívne 5 minút OK. Vieš čo, no, také veci, čo sme si užívali, boli najprv v drobnosti, že zrazu si našiel alebo sme si našli nejakú, že jakvý pláž, čo je, tam je to brutálny úspech, nájsť trochu piesko, vieš tam zastaviť lebo väčšinou je to obrovská blatová stena, kde ešte ti ona šláhne strom na hlavu každú chvíľu, lebo jak to klesa presne, však tá Amazonka sa rozšíruje o desiatky stovky metrov ročne, stále väčšia a väčšia, lebo to tam padá a padá. Takže to, to, je prvý šťastný moment, že ježiš, môžeš niekde na piesok a okúpať sa, kde zase ale riskuješ veci, ktoré ti vedia liesť do penisu, také malé rybičky. Takže musíš mať na sebe tesné plávky a veľmi si dávať pozor. Že už som aj predtým mal nejaké zážitky, že musel som si niečo sám rozrezať, odkusnúť alebo niečo, že mm -hmm. akože tiež je to nič moc. Ale my sme mali komplet všetko, že skalapely, šitie, Jakub bol zase na, na kurze šitia, že boli sme na to nachystaní, že musíš uh, rátať s tými cudzopásníkmi, že niečo ti bude fakt, že pod kožou lieť, a musíš si to sám vedieť vyrezať a ošetriť a takto. Ale v tomto prípade sa vám to teda nestalo? Nestalo, v pohode, ale už sme boli, akože toto, dobre, že okej, okay, nevadí. <laughs> No a potom, že tam boli tam miesta, že ja som si užíval napríklad strašne krásne, tam boli vtáky, je delfíny, čo niekto že aká vzácnosť, tak tých delfínov už som mal takto za chvíľu. Už som normálne, že to nemôžem loviť, lenže oni si tak vážia tých delfínov, že to nemôžu ani uloviť, ani zožrať, ja by som nedišiel do toho. Oni majú sladkovodné delfíny, sú tam také, že a, modré a rúžové a niekedy najprv, že sme stretli, ja neviem, troch, štyroch za deň potom si ich tam mal 40 za hodinu a sa ti vyhádzajú už vedľa toho kanoe, že zase tak zlakne, že sa skoro prekotíš, až to bolo niekedy nepríjemné otravné. Ako zároveň sú strašne krásne. Hovorím, nejaké vtáctvo, niektoré aj tie pavúky tam boli krásne, že tá príroda, hovorím, pri tom brehu není tak nádherná, ak si pozeráš vidia niekde znutra z džungle, že brutálne zátoky, lagunky a dokonale všetko a všade žije, ja neviem, sú tam rôzne kajmany, nádherné ryby, ten hlavný tok je tak špinavý, že tam nič nevidíš. A zároveň tak hovorím, jak to klesa, tak aj tie stromy tam padajú, že je to tam také... Pokacané. No, tak, tak. Ale naozaj nájdeš tam momenty, že veľa pekných vecí. Nemôžem povedať, že len zlé alebo tak. A teda na nejakú najnebezpečnejšiu situáciu m, máš spomienku alebo takú najkritickejšiu? No zlá situácia bola napríklad, keď sme dva dní mali obrovské vlny, čo bolo fakt nepríjemné. To bolo v rámci toho, keď sme boli na vode, že to bolo také na hranici celkom by som povedal. A čo sa týka nejakých živočíchov, no najviac sme sa báli, báli vlastne kajmanov, ale tam sme nestretli ani jedného. Mali sme nejaké nepríjemné skúsenosti s mízom, ale ne, musím povedať, že nič asi také, čo by bolo na hranici, že, že teraz neprežijem, alebo že už sa fakt bojím. A jedna sranda bola, že Jakub je proste človek, čo sa nebojí fakt ničoho, on si vidieť tieto hady, pavuky, hmyz, somariny, čo ja nenavidím, však ja bojím aj hajzlového pavuka. No a sranda bola, že sme niekde boli v nejakom úseku, kde mali kravy, čo sme tam vôbec predtým nevideli, to bolo pár, pár desiatok kilometrov. A on má nejakú zlú skúsenosť s kravami, že niekto staroval, či čo, čo, tam prešli proste kravy, od vtedy sa bojí kráv. Tak v noci sme si postavili kemp a zrazu došlo stádo kráv. A to bolo a to tak zábavilo, že ty ideš, že bojíš sa úplne iných vecí. A došli tam kravy a toho, to brutálne vylákalo, vieš. Že nebolo normé spať, tak sme tam ťahali barzeky, ona liány, konáre a by sme si to tam ohradili. Ale aj tak bol tak na že furt s čelovkou a kráva, kráva, kráva tak ja som ich tam potom normálne s a s palicou naháňal, aby som odohnal od neho, vieš, lebo ja ma to tak prekvapilo, že bolo to zábavné. A stretli ste po ceste nejakých takých ďalších dobrodruhov, ktorí išli na nejakom inom plavidle? Vôbec. Za za... Ani sme nestretli vlastne žiadnych turistov celý čas, dá sa povedať. No, myslím, že nič až, až v meste, keď sme boli na začiatku a na konci. Len tých domácich rýbárov, a to len si videl tie pohľady, že proste na teba kúkajú. Niektorí ti kývajú, niektorí zázerajú. Že nevieš, či na teba zautočí, alebo ti chce proste dať pomocnú Skôr tí večer boli milí, alebo potom boli takí úplní ignoranti. Ale v tom Peru sa nikto netvoril taký, že by chceli zautočiť. A, tak ako by si možno zhodnotil celú tú výpravu, dvojtyžňovú cestu plus 10 mesiacov, príprava a tak ďalej celý tento projekt? Jakože bol to super zážitok pre mňa, strašne veľa mi to dalo do života. Plánujem sa tam vrátiť, neviem, či s Jakubom, bez Jakuba, každý z vás vôbec netuším. Keďže bol, to bol ten problém, že sme si trošku aj nesedeli, ale uh, chcem sa tam vrátiť, už rozmýšľam, že 2023. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si dneska prišiel, porozprával si nám a budem ti držať palce, aby si sa tam teda vrátil a dokončil tú cestu. A tak si ten svoj cieľ. Dúfam. Odškrtol úplne naplno. Viktor Víks bol dnešným našim hosťom a my sa vidíme opäť niekedy na budúce. V ďalší týždeň. Majte sa krásne. Čaute. Ďakujem.